Dmorovale bol v noci zo 16. na 17. apríla 1560 vo veľkonočnej oktáve okolo 2. hodiny ráno zobudený brat Laik Agbeloblasty, ktorý počul silné praskanie. Keď sa pozrel z okna svojej cely, videl, že celý kostol je zachvátený plameňmi a tak rýchlo utekal zobudiť bratov. Oheň sa im podarilo po 7 hodinách zvládnuť. Nasledujúce dni začali s odstraňovaním zvyškov po kostole. 27. apríla ich čakalo veľké prekvapenie. Otec Batista z Akoli po nadvihnutí kusa mramorovej dosky z hlavného oltára uvidel v múre pyxidu s ohoreným korporálom, v ktorom sa uchovávala neporušená veľká premenená hostia. Otec Batista vykríkol od radosti a okolo neho sa okamžite zhromaždilo množstvo ľudí, aby obdivovali tento zázrak. Počas 3 nasledujúcich dní zostala najsvätejšia oltárna sviatosť vystavená na adoráciu. Po príchode otca provinciála, evangelistu D'Amoro d'Alba, bola hostia uložená do skrinky zo slonoviny. Monsignor Ludovico Sforli bol okamžite vyslaný pápežom Piom IV. Do Morovale, aby preskúmal pravdivosť týchto skutočností. Pápež Pius IV. Po prijatí dôkladnej správy od biskupa posúdil udalosť ako takú, ktorá presahuje akúkoľvek prirodzenú príčinu a nariadil osobitné uctievanie hostie bulov Sacrosancta Romana Ecclesia. Podľa nariadení obsiahnutých v bule sa stali dni uskutočnenia zázraku a nájdenia hostie sviatkami a začali ich nazývať dva odpustky. Kostol bol následne rozšírený, pretože doň začalo prúdiť veľké množstvo veriacich. Dnes sa oba dni slávia vyložením najsvätejšej oltárnej sviatosti a nádobky na hlavnom oltári, odpustky možno získať v kostole svätého Bartolomea v dňoch 17. a 27. apríla. Až do roku 1600 sa zázračná hostia uchovávala nedotknutá, ale následkom dejinných udalostí sa žiaľ stratila. Dnes tak zostali iba nádobka a vrchná pyxidy, ktoré prežili požiar. Na Veľkú noc v roku 1570 bola v kostole svätého Erazma vložená premenená hostia podľa tradičného obradu do nádobky zo striebra cylindrického tvaru s vrchnákom a závojom a následne bola umiestnená vo veľkom služobnom kalichu, taktiež zo striebra, zakrytom paténou. Všetko bolo následne zahalené do elegantnej hodvábnej látky. Treba poznamenať, že v 15. storočí bolo vykladanie sviatosti v monštrácii ešte neveľmi bežným javom, hoci koncil v Kolíne v roku 1452 už hovoril o tejto skutočnosti. Bolo zvykom, že každé z mestských bratstiev prichádzalo na adoráciu najsvätejšej oltárnej sviatosti po dobu 1 hodiny. Členovia Bratstva milosrdenstva prichádzali pred Bratstvom Božieho tela a Panny Márie. Boli oblečení do čiernej vrecoviny a pokľačiačky sa všetci modlili. Najdôveryhodnejší dokument o tomto eucharistickom zázraku bol vyhotovený ihneď po odobrení kúriou a uchováva sa v archíve kostola svätého Erazma. Osobitne
podrobnou je hlavne výpoveď istého Giacoma Meloniho, ktorý patril k prvým svedkom zázraku. A keď som zdvihol oči ku kalichu, uvidel som od podstavca až povrch kalicha žiariacu hviezdu a na vrchu hviezdy bola najsvetejšia oltárna sviatosť podobnej veľkosti, aká sa zvyčajne používa pri svätej omši. Hviezda bola spojená s najväčšou oltárnou sviatosťou. Úžas stúpol v okamihu, keď bolo vidieť okolo premenenej hostie niekoľko adorujúcich detí, ktoré sa podobali na malých anielikov. Ešte aj dnes, v útorok po Veľkej noci, sa každoročne pripomína zázrak slávnostnou procesiou, na ktorej sa zúčastňuje aj biskup. Kalich s paténou, v ktorom bola vyložená najsvetejšia oltárna sviatosť, sa uchováva medzi svätými relikviármi. Takisto aj nádobka zo striebra. Svätá hostia zázraku z Veroli bola po 112 rokoch skonzumovaná. V roku 1970 pri príležitosti 400. výročia zázraku sa slávil 3. eucharistický kongres diecézy Veroli Frosinone. Mogoro na Sardínii slávil Don Salvatore Bernardino na veľkonočný pondelok roku 1604 svätú omšu. Po premenení začal s rozdávaním svätého príjmania. V istom okamihu zbadal ísť na sväté príjmanie aj dvoch mužov, ktorých všetci poznali ako verejných hriešnikov. Kňaz im podal sväté príjmanie, no oni ho po prijatí okamžite vypľuli na dlažbu z kameňa. Obaja sa ospravedlňovali, že hostie ich po prijatí začali v ústach páliť ako žeravé uhlie a že im spálili jazyky. Pohnutí výčitkami, že sa predtým nevyspovedali, dali sa na útek. Don Salvator zdvihol sväté hostie zo zeme a uvidel, že v kamenej dlažbe zostali po padnutých hostiách otlačky, ako by ich tam niekto vytesal. Nariadil teda opatrne vybrať kameň z podlahy, dúfajúc, že otlačky odtiaľ odstránia. Každý pokus však skončil nezdarom. Viacerí historici, medzi nimi i kňazi Pietro Cossu a otec Cassu, opisujú skúmanie nariadené vtedajším biskupom Monsignorom Antoniom Suredom a jeho nasledovníkmi. Medzi najdôležitejšími dokumentmi potvrdzujúcimi zázrak nachádzame notársky overenú listinu z 25. mája 1686, v ktorej rektor Mogora schválil zmluvu o výrobe striežky z pozlateného dreva nad veľkým oltárom. Striežka mala mať pri základoch miesto, kde bude uložený kameň zázraku, ktorý mal byť uschovaný v ozdobnej debničke takým spôsobom, aby ho mohli obdivovať veriaci. Na kameni sú dodnes viditeľné okrúhle otlačky dvoch hostí. Svätá Prudencia patrí k najstarším kostolom v Ríme. Podľa väčšiny historikov poskytol senátor Pudente vo svojom dome pohostinnosť apoštolovi Petrovi. Dom mal stáť na mieste, kde sú dnešné základy kostola. Titul kostola pochádza od mena senátorskej céry, volala sa Prudencia. Tá a jej sestra Praseda, hoci neboli umučené, stali sa známymi, pretože chodili čistiť miesta od krvi, kde boli popravovaní mučeníci.
Kostol je ozdobený viacerými mozaikami z prvokresťanskej doby a bol postavený za pápeža Pia I. v roku 145 na mieste, kde bol postavený dom senátora Prudenta. Bolo to želanie oboch jeho dcér, Prasedy aj Prudencie. Na schodoch oltára kaponky Ketány, ktorá bola postavená rodinou Ketanovcov, sa dodnes nachádza otlačok a krvavá škvrna, ktoré zanechala hostia padnutá z rúk kňaza, ktorý tam slávil svätú omšu. Muža prenikli pochybnosti o skutočnej prítomnosti Ježiša v premenenej hostii a hneď na to, po premenení, hostiu nechal nečakane padnúť na podlahu, kde zostal jej viditeľný otlačok. Canosio je malá dedinka v údolí Valmaira v diecéze Saluzzo. V roku 1630 tam veľmi ochladol náboženský život. Bolo to dôsledkom šíriacej sa kalvinskej herézy. Vinou niekoľko dní trvajúceho, neutíchajúceho dažďa sa rieka rozvodnila. Riava vody bola taká silná, že dokonca vytrhala veľké skaly, ktoré voda tlačila pred sebou smerom na dedinu. Don Antonio Reirandi, tamojší farár, začal za zvonenia zvonov zvolávať všetkých obyvateľov na modlitby, aby sa nebezpečná povodeň skončila. Navrhol zároveň urobiť sľub, ak bude dedinka Canosio ušetrená od ničivej povodne, budú za to jej obyvatelia ďakovať každoročne počas oktávy Božieho tela. Don Renaidri vzal najsvetejšiu oltárnu sviatosť, vložil ju do monštrancie a v procesii sa vydal v ústrety prúdu. Spolu s ním kráčali niekoľkí veriaci, ktorí spievali Miserere. Po udelení požehnania zrazu dážď ustal a úroveň rieky sa vrátila do pôvodného stavu. Táto udalosť pomohla k oživeniu viery obyvateľov Canosia a tí zostávajú verní svojmu sľubu dodnes. Žiaľ, veľká časť dokumentov popisujúcich tento zázrak, ktoré sa až do 17. storočia uchovávali vo farskom archíve, zhoreli počas vojny medzi Španielskom a Francúzskom. Existuje však kopia správy farára, ktorý bol očitým svedkom tejto udalosti. V nedeľu 3. augusta 1631 okolo času vešpier sa rozpútal veľký požiar v mestečku Dronero v markíze Saluzzo. Jedna mladá neopatrná roľníčka zapálila na poli oheň a suchá slama za pomoci silného vetra, ktorý prichádzal pred búrkou, sa oheň rozšíril až k domom štvrti Borgomajra. Obyvatelia sa snažili oheň zo všetkých síl dostať pod kontrolu, ale každý pokus sa skončil neúspechom. Oheň rástol z minúty na minútu. Otec Mauricio de Queva, kapucín, dostal vnuknutie utiekať sa o pomoc k spasiteľovi, ukrytému pod eucharistickým spôsobom. Ihneď zorganizoval slávnostnú procesiu s najsvetejšou oltárnou sviatosťou a nasledovaný všetkými obyvateľmi sa pohli k miestu požiaru. Postup ničivého ohňa sa postupne zázračne úplne zastavil. Veľmi podrobne o tomto zázraku svedčí aj pamätná tabuľa umiestnená v kostole svätej Brigity v Dronere.
Každoročne si obyvatelia Dronera počas Sviatku Božieho tela pripomínajú tento zázrak slávnostnou procesiou s najsvätejšou oltárnou sviatosťou. V roku 1640 prekročila armáda grófa de Harcourta rieku Pád. Zaujali veľké územie vrátane vrchu Kapucínov. Kapucín Pier Maria da Cambiano podrobne opisuje eucharistický zázrak, ktorý sa udial počas okupácie kostola Panny Márie na vrchu francúzskými vojakmi. Piemont bol zaplavený zázračnými vojskami, ktoré sa po oslobodení Casale Moferato Španielmi vydali na pochod smerom na Turín. 6. mája 1640 sa nachádzali v Chieri, 7. v Moncalieri a 10. sa už dostali k bránam Turína. Obsadiac ľavú stranu rieky Pád po bitke na moste sa ho zmocnili i napriek obrane domácich. Tí sa následne stiahli ku kapucínskemu kláštoru na vrchu Kapucínov. Ale ani tam neboli v bezpečí. Na úsvite 12. mája uskutočnili Francúzi dva silné útoky, ktoré boli odrazené. Tretí pokus však už bol úspešný. Donútil vojakov zložiť zbrane a následne spolu s obyvateľmi sa uchýliť do kostola. Útočníci však vtrhli dovnútra a zabili mužov i ženy, mladých i starých, obyvateľov i vojakov, dokonca aj tých, ktorí sa držali posvätných oltárov, či sa utiekali do náručia bratov kapucínov a prosili o milosť a slobodu. Z reholníkov však nebol nikto zranený. Avšak všetci mali srdce naplnené bolesťou a hrôzou z tejto príšernej masakry. Po preliati krvi začali vojaci rabovať posvetné predmety i samotný kláštor, keďže si do neho ako na isté miesto viacerí odložili svoje veci. Nakoniec je to strašné, čo i len vôbec povedať, sa v samotnom kostole oddali skutkom chlípnosti. Ale ani to nestačilo. Jeden z francúzskych vojakov, heretik, vyliezol na oltár a po vylomení dvierok svetostánku zobral nádobku s premenenými hostiami, aby ich zneúctil. Ale hneď na to nasledoval zázrak. Z cibória vyšľahol plameň a zasiahol hruď vojaka. Spálil mu hruď i tvár. Preľaknutý vojak sa hodil na zem, kričal a prosil Boha o odpustenie. Kostol sa naplnil hustým dymom a za veľkého úžasu a strachu sa ukončil vandalizmus vojakov. V Nápole sa v máji roku 1565 rozšírila hrozná epidémia moru. Stalo sa tak po invázii španielských vojakov, pochádzajúcich zo Sardinie. Epidémia sa rýchlo rozšírila do okolitých mestečiek a dediniek a dostala sa aj do Cavade Tirreny. Boli tam tisíce obetí. V meste i na vidieku. Don Paolo Franco bol medzi málom tých, ktorí prežili a inšpirovaní zhora sa rozhodol vzdorovať akémukoľvek zlu. Zvolal obyvateľov a zorganizoval odprosujúcu procesiu až do Monte Castello, k
ktoré ležalo niekoľko kilometrov ďalej. Keď prišli na vrch hory, Don Franco požehnal Cavu de Tirani najsvetejšou oltárnou sviatosťou. Mor zázračne ustal a ešte aj dnes, každoročne v júni, si obyvatelia Cavy konajú slávnostnú procesiu na pamiatku tohto zázraku. Medzi najdôležitejšími dokumentmi, ktoré popisujú nasledujúci zázrak, je aj isté svedectvo od Mačiho z roku 1730. Dočítame sa v ňom, že 14. augusta sa do kostola svätého Františka v Sieni vlámali zlodeji a ukradli cibórium s 351 premenenými hostiami. Po troch dňoch, 17. augusta, sa v škatuli na milodari svätyne Panny Márie v Provezane v prachu našlo 351 nedotknutých hostí. Všetok ľud sa zišiel, aby skutočnosť náležite oslávil. Premenené hostie preniesli v slávnostnej procesii do kostola svätého Františka. Ani po rokoch sa na hostiach neukázali žiadne znaky rozkladu. Viackrát ich skúmali mnohí odborníci rôznymi prostriedkami a závery boli vždy tie isté. Hostie sú stále čerstvé, nedotknuté, fyzicky neporušené, chemicky čisté a bez akýchkoľvek náznakov rozkladu. V roku 1914 nariadil pápež Pius X. výskum, na ktorom sa zúčastnili viacerí profesori potravinárskej chémie, hygieny, chémie a farmaceutiky. Medzi nimi bol aj známy profesor Ciro Grimaldi. V záverečnej správe, ktorú vypracovali, sa píše: Sväté hostie zo Sieny sú klasickým príkladom výborného zakonzervovania nekvaseného chleba z roku 1730 a sú osobitným a jedinečným a aktuálnym fenoménom, ktorý protirečí zákonom konzervácie organickej matérie. Je to divné, je to prekvapujúce, je to nenormálne. Prírodné zákony sa prevrátili na ruby, sklo sa stalo ohniskom plesní, nekvasený chlieb je viac odolný ako sklo. Je to jedinečný úkaz pozorovaný vedou. Ďalší výskum bol realizovaný v roku 1922 a pri príležitosti prenesenia hostií do nádobky z čistého tvrdého kryštáľu v rokoch 1950 a 1951. Pápež, terajší svätý Ján Pavol II, sa pred zázračnými hostiami vyjadril počas svojej pastoračnej návštevy Sieny 14. septembra 1980 nasledovne. Je to prítomnosť. Trvalý zázrak s hostiami sa uchováva počas letných mesiacov v kaplnke Piccolomini a počas zimných mesiacov v kaplnke Martinoci. Obyvatelia Sieny organizujú viaceré aktivity na počesť svätých hostí. Sprievody, vďaky vzdanie prvoprijímajúcich detí, slávnostná procesia na Božie telo, pobožnosť na konci septembra, deň eucharistickej adorácie vždy 17. deň každý mesiac a výročie znovunájdenia hostí 17. augusta 1730.
V roku 1772 neznámi zlodeji ukradli istý počet premenených hostí, ktoré sa neskôr našli úplne neporušené na pozemku grófa z Grotela o mesiac neskôr pod kopou hnoja. Našli sa vďaka tajomnému svetlu a holubici, ktorá sedávala na mieste, kde boli uschované. Tento zázrak detailne opisuje aj svätý Alfons Mária de Liquery. Tvár a veľkosť hostí presne zodpovedali forme, ktorou sa hostie vyrábali práve pri kostole svätého Petra z Patierna, odkiaľ boli ukradnuté. Generálny vikár Monsignor Honorati zastavil protokol diecézneho procesu, ktorý trval 2 roky, od roku 1772 do roku 1774 a všetko potvrdil pečaťou zo španielského vosku červenej farby, previazanou šnúrkami do uzla, ktorý držali dve malé karafy zo striebra. V protokole sa môžeme dočítať nasledovne. Svedčíme, potvrdzujeme a vyhlasujeme, že spomínané zjavenie svetla a nedotknuté zachovanie svätých hostí počas toľkých dní pod zemou je skutočným a úctihodným zázrakom a dielom samého Boha. Medzi viacerými svedectvami boli aj tie od troch renomovaných vedcov tej doby. Medzi nimi bol aj známy lekár Domenico Cotugno z Kráľovskej univerzity v Neapole, ktorý vydal nasledovné svedectvo. Osobitne prítomnosť zvláštneho svetla, ktoré sa menilo vo svojom výzore a neporušené zachovanie pochovaných hostí, sa nedajú vysvetliť na základe fyzikálnych zákonov a presahujú prírodné zákony. Preto ich treba považovať za zázrak. V roku 1972 profesor Pietro de Francis, docent ľudskej fyziológie z Univerzity v Neapole, potvrdil tento výrok vo svojom diele Správa o nájdení svätých hostí, ktoré sa udialo 24. februára 1772 vo Svetom Petrovi v Patierne. Už v roku 1967 kardinál Corrado Ursi v osobitnej bule, ktorá bola vydaná pri povýšení kostola svätého Petra na diecéznu svätyňu, zázrak zo svätého Petra v Patierne je darom a Božím povzbudením pre celú našu diecézu. Jeho hlas sa nesmie oslabiť, ale musí efektívne pohýnať veriacich všetkých čias k dôležitému odkazu, že chlieb života nám priniesol Ježiš na spásu sveta. Na konci 18. a začiatkom 19. storočia znamenalo vlastníctvo veľkej pece, najmä v malých obývaných mestečkách, skutočné šťastie. Mali ju napriek prežívanej chudobe aj terciárske sestry františkánky. Obyvatelia miesta nosili do kláštora múku pochybnej kvality, ktorá sa im urodila, a dobré sestry im z nej piekli chlieb. V Iši di Castro sa v roku 1802 sestra Mária Magdalena od Vteleného, mladá sestra z Toskánska, stala predstavenou kláštora. V to leto boli polia vo Viterbskom kraji v žalostnom stave. Sestry z kláštora v Iši mali veľmi veľkú pec, v ktorej sa piekol chlieb pre celé mesto. Ľudia si prinášali večer svoju múku,
a na druhý deň z nej mali upečený chlieb. V júni spomínaného roku však už nikto v meste nemal žiadnu múku. Na sviatok Božieho tela 17. júna sestry zodpovedné za pec ohlásili matke predstavenej, že v celej Iši už nie je múka a že to málo, čo majú, im darovala suseda ctená pani Margherita Castiglioni. Matka predstavená nariadila sestrám, aby do mís dali také isté množstvo vody, ako vždy, keď sa miesilo na chlieb, a aby použili tú trochu múky, ktorú majú. A že o zvyšok sa už postará Pán. Sestry posluchli, hoci neverili, no nakoniec na vlastné oči videli, potom, ako matka Mária Magdaléna urobila veľký znak kríža nad misou, ako začalo cesto neúmerne v mise narastať. Tá trocha múky sa zázračne premenila na veľké množstvo cesta. Sestry v kláštore aj obyvatelia Iši mali mnoho dní vďaka tomuto zázraku chleba na dostač. Cesto vystačilo až do 29. júna sviatku svätých Petra a Pavla. Dňa 5. júla 1802 otvoril biskup Florido Pierleni diecézny proces ohľadom tohto zázraku rozmnoženia chleba. Táto udalosť má nepriame spojenie s najsvätejšou oltárnou sviatosťou, pretože sa stala na sviatok Božieho tela, teda pri oslave najsvätejšieho tela a krvi Pána Ježiša, keď si cirkev pripomína skutočnú prítomnosť Krista v Eucharistii. Je to posvetná hostina pre všetky národy. Z listu biskupa Luciana Giovannettiho zo 4. apríla 1948. Večer 4. apríla v nedeľu in albis počas spevu modlitieb vešpier bolo možné po prvýkrát pozorovať, že z očí sochy padali kvapky ako slzy. V júni toho istého roku sa k tomu pridal iný zázrak, veľmi nečakaný a ohromujúci. Krvácanie. Tieto javy sa opakovali viackrát medzi rokmi 1948 až 1950. Potvrdili ich viacerí očití svedkovia, reholné sestry a osobitne tiež matka predstavená. V archíve kláštora sa uchováva množstvo svedectiev pod prísahou, ktoré pochádzajú aj od kňazov, kazateľov a náhodných návštevníkov, ako aj lekárske výskumy krvi a purifikátory nasiaknutých krvou. Veľmi vzácnym je svedectvo monsignora Angela Scopeciu, ktorý sa neskôr stal pomocným biskupom diecézy Arezzo. Z archívov sa dozvedáme aj o skúmaní otca Luigiho Romoliho, ktorého výsledky zaslali kongregácii pre náuku viery. Osobne vypočul všetky sestry a zaviazal ich úplným mlčaním o udalosti. 14. novembra 1950 kongregácia rozhodla o odstránení sochy a jej uložení na neznámom mieste. Do Rosana sa vrátila v roku 1952. Komunita sestier v Rosane to prežívala s veľkou radosťou a pohnutím, no zároveň aj veľkou rezervovanosťou, pretože, ako vysvitá z kroniky, neboli sestry oslobodené od denných povinností, ale naopak, reholný život pokračoval ďalej,
podľa benediktínskeho hesla Ora et labora, teda modli sa a pracuj. Slzenie a krvácanie bolo uzavreté ako niečo, čo nemožno vysvetliť prirodzeným spôsobom. Môj ctený predchodca, monsignor Giovanni Giorgis, videl v udalostiach v Rosane Pánovo napomenutie a pozvánku na vernosť, pokánie a modlitbu. Drahí bratia a sestry, pripomeňme si s dojatím, čo sa pred 50 rokmi udialo v našej diecéze. Snažme sa v tom vidieť znak náklonnosti a lásky nášho Pána i pozvanie na skutočné a hlboké zamyslenie. Obnovme zo všetkých síl našu zbožnosť k najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu a príjmuc toto posolstvo, vyprosujme si dar čoraz hlbšieho obrátenia k jeho láske, milosť stále rastúceho apoštolského zápalu i dar mnohých a svätých kňazských a reholných povolaní, aby sa Kristus mohol stať srdcom sveta. Hľadiac na Ježišovo srdce, budem čerpať s radosťou z prameňov spásy. Farnosť svätého Majola Opáta sa nachádza v malom mestečku Albignano d'Adda, necelých 25 kilometrov od Milána. V kostole sa uchovávajú dve vzácne truhly s telami svätých mučeníkov svätého Ireneja, svätého Didola a svätého Recelsa. Bol to dar grófa z roku 1728. Ale okrem týchto vzácnych relikví sa v kaplnke nazývanej Kaplnka chleba uchováva premenená hostia, ktorá napriek tomu, že už prešlo 60 rokov, je stále neporušená. Táto hostia sa stala predmetom eucharistického zázraku, ktorý sa podobá na ten, ktorý sa udial v Siene a v San Mauro la Brusca. Stalo sa to zhruba takto. V noci zo 6. na 7. marca v roku 1957 okolo 23. hodiny sa do kostola vlámali dvaja zlodeji. Okrem iných ukradnutých vecí zobrali aj monštranciu, v ktorej bola premenená hostia. Niektorí veriaci, ktorí sa zobudili na zvuky prichádzajúce z kostola, začali kričať. Zlodeji po svojom odhalení z kostola ušli aj s ukradnutými vecami. Jedno z vriec, v ktorom bola aj ukradnutá monštrancia, keďže bolo veľmi ťažké, nechali ležať na trávniku, vtedy patril kostolu. Z monštrancie vyklzla hostia, ktorú našiel miestny farár Don Cornelio Cosu. Ten ju uložil do nádobky, ktorú previazal špagátom a umiestnil na ňu ceduľku, na ktorú napísal Nedotýkať sa, hostia zo zneúctenia. Treba spomenúť, že počas spomínanej noci slabo pršalo, no dážď hostiu vôbec nezničil. Dodnes je bielej farby bez plesní. Don Giorgio Latuda, terajší farár, skonzumoval časť hostie zázraku, ktorá sa odlomila a skonštatoval, že má čerstvú chuť a vonia, ako by to bola úplne čerstvá hostia. V kaplnke chleba cieli mnohých pútnikov sa denne konajú modlitby raných chvál a vešpier. Nedávno Don Giorgio požiadal vedenie diecézy v Miláne, aby začalo kanonický proces na definitívne potvrdenie tohto zázraku.
V noci 25. júla 1969 vnikli násilím zlodeji do farského kostola v San Mauro la Bruca s úmyslom ukradnúť tam posvetné predmety. Po vylomení svetostánku ukradli z neho cibórium s viacerými premenenými hostiami. Keď vyšli z kostola, vysypali hostie na chodník. Na druhý deň ráno našlo jedno dieťa kôpku hostí na chodníku a odovzdalo ich kňazovi. Až v roku 1994 po dôkladnom výskume monsignor Bagod Agostino, biskup z Valle della Lucana, uznal zázračné zachovanie hostí a povolil ich uctievanie. Z pokusov, ktoré vykonali vedci a chemici, sa vie, že už po 6 mesiacoch sa múka a hostie z nej vyrobené rozkladajú a najviac po niekoľkých rokoch sa rozložia na prach.